Predstavte si, že by sme sa mohli pozrieť dovnútra tela a vidieť nielen to, ako naše orgány vyzerajú, ale hlavne, ako naozaj pracujú v reálnom čase. Znie to trochu ako sci-fi, však? No presne toto je fascinujúci svet nukleárnej medicíny, na ktorý sa dnes spolu pozrieme. Takže poďme na to. Všetci poznáme napríklad röntgen, že? Super vec, ak si chceme pozrieť kosti, teda anatómiu, to ako niečo vyzerá. Ale čo funkcia? Čo sa vo vnútri naozaj deje? Ako tie orgány vlastne makajú? A presne tu prichádza na scénu nukleárna medicína, ktorá nám ukazuje telo v akcii, či už všetko funguje ako má, alebo sa naopak niekde niečo kazí. No dobre, ale ako sme sa k niečomu takémuto vôbec dopracovali? Aby sme to pochopili, musíme sa vrátiť v čase, o viac ako 100 rokov späť, kde to všetko začalo pár naozaj prelomovými objavmi. Pozrime sa na túto časovú os. Je to fakt neuveriteľné, ako rýchlo to išlo. V roku 1895 Wilhelm Röntgen objaví röntgen a zrazu vidíme kostru. Hneď o rok na to Henry Becquerel narazí na nové záhadné žiarenie. A potom prídu na scénu manželia Curiovci, ktorí tomu dajú meno radioaktivita. A práve toto bol ten zlom. Zrazu sa otvorili dvere k niečomu úplne novému. A netrvalo to dlho, už v 40. roku prišlo prvé klinické využitie, a to všetko vďaka jednému geniálnemu nápadu, takzvanému princípu stopovača. A práve tento princíp stopovača, to je absolútny základ, srdce celej nukleárnej medicíny. A pritom je to vlastne geniálne jednoduchý nápad. Je to, ako by sme do tela vpustili takého malého agenta s GPS a blikajúcim svetielkom. Tento agent má jedinú misiu – dostať sa na presne určené miesto. A my potom zvonku sledujeme, kde sa to svetielko rozbliká. No a tento náš agent má aj odborný názov. Volá sa radiofarmakum. A je to v podstate taká chytrá zlúčenina z dvoch častí. Jedna časť je tá navigačná, tá ho dopraví presne tam, kam má, či už k srdcu, mozgu, alebo k nejakým chorým bunkám. A tá druhá časť, to je to naše blikajúce svetielko, radioaktívna značka, ktorá vysiela signál, ktorý vieme zachytiť. Funguje to teda v dvoch krokoch. Prvý krok, predstavme si ho ako doručovacie vozidlo. To je tá molekula, ktorá má presnú adresu v tele a ide priamo tam. A krok 2, to je ten náklad, ktorý vezie, to naše blikajúce svetlo. To je radioaktívny atóm, ktorý je pripojený na tú molekulu a vysiela energiu. Je to vlastne dokonalá tímová práca. Jeden riadí, druhý svieti. Tak fajn, teória je super, ale ako to celé vyzerá v praxi? Ako sa z tohto princípu stane obrazok, z ktorého vie lekár čítať? Poďme si prejsť celý proces krok za krokom. Pre pacienta je to celé lesne celkom jednoduché. Najprv sa podá malé, naozaj maličké množstvo toho radiofarmaka, väčšinou injekčne, potom sa chvíľu čaká. Prečo? No lebo ten náš inteligentný stopovač potrebuje čas, aby sa dostal krvným obehom presne tam, kam má. A keď je na mieste, nasleduje skenovanie, pacient si len pokojne láhne a špeciálna kamera začne zbierať tie signály. A čo je tá kamera vlastne zač? Určite to nie je klasický foťák, ona totiž nevidí svetlo, ale zachytáva tú neviditeľnú energiu, tie signály z radiofarmaka. Vnútri má špeciálny detektor, ktorý túto energiu premení na maličké záblesky svetla, no a počítač potom tieto tisícky, ba až milióny zábleskov poskladá dokopy a vytvorí z nich obraz. Je to vlastne taká mapa aktivity vo vnútri tela. A výsledok? No ten je naozaj niečo extra. To, čo lekári dostanú, nie je len obyčajný obrázok. Je to mapa metabolizmu, mapa funkcie. Zrazu vidíme, kde bunky spotrebujú energiu, ako orgány filtrujú krv, kde sa odohrávajú kľúčové biologické procesy. Je to pohľad do neviditeľného sveta nášho tela. A na čo všetko sa to využíva? Pozrime sa na pár príkladov. V onkológii je to úplne kľúčové. Rakovinové bunky sú často ako nenažrané, spotrebujú oveľa viac energie a presne to vieme vidieť. Alebo v kardiológii. Lekári môžu sledovať, ako krv prúdi do srdcového svalu a odhaliť tak upchaté cievy. A čo neurológia? Tamto pomáha študovať funkciu mozgu, prekrvenie, skrátka možnosti sú takmer nekonečné.
Samozrejme nie je len jeden typ skenu. Základ je tzv. Planárne zobrazenie. To je plochý 2D obrazok. Potom je tu SPECT. To si môžeme predstaviť ako sériu 3D rezov cez orgán. Zrazu máme hĺbku a lepší kontrast. A na vrchole je PET. To je už vysoká liga, extrémne citlivá 3D mapa, ktorá dokáže zobraziť aktivitu na úrovni buniek. A často sa to kombinuje napríklad s CT-čkom. Takže lekár má dva obrazy v jednom. Jeden ukazuje funkciu a druhý anatómiu. Geniálne, nie? Dobre, ale poďme k veci, ktorá asi mnohých zajíma. Žiarenie, radioaktivita. To sú slová, ktoré môžu znieť trochu znepokojivo. Takže aké sú riziká a ako sa to celé drží pod kontrolou? Tu platí jedno úplne základné a nekompromisné pravidlo. A to je, že prínos každého jedného vyšetrenia musí absolútne a jednoznačne prevážiť potenciálne riziko. Inými slovami, ak lekár nepotrebuje tú informáciu na to, aby mohol správne liečiť, vyšetrenie sa jednoducho neurobí. Prínos pre zdravie je vždy na prvom mieste. A aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, pozrime sa na tento graf. Dávka žiarenia z jedného takého bežného vyšetrenia je často porovnateľná s dávkou, ktorú dostaneme z prírodného pozadia za pár rokov, alebo povedzme z jedného medzinárodného letu. Všetci sme neustále vystavení nejakému žiareniu, takže tá dávka v medicíne je naozaj malá a starostlivo kontrolovaná. A ako sa chráni personál, ktorý s tým pracuje každý deň? Všetko stojí na troch jednoduchých, ale extrémne účinných princípoch. Prvý je čas. Byť pri zdroji žiarenia čo najkratšie. Druhý je vzdialenosť. Čím ďalej sme od zdroja, tým lepšie. Je to ako pri ohni. Meter od neho je teplo, 5 metrov už takmer nič. A tretí princíp je tienenie. Používajú sa ochranné bariéry, napríklad z olova, ktoré žiarenie jednoducho nepustia ďalej. A čo ďalej? Kam to celé smeruje? Budúcnosť je v tzv. Molekulárnom zobrazovaní. To znamená, že sa vyvíjajú ešte chytrejší a presnejší agenti, ktorí dokážu nájsť chorobu na úplne základnej molekulárnej úrovni. A to dávno predtým, než sa objavia akékoľvek príznaky. Predstavte si to, odhalíte rakovinu alebo Alzheimerovú chorobu roky predtým, než by ju bolo možné diagnostikovať inak. To už nie je sci-fi, to je budúcnosť, ktorá sa vďaka nukleárnej medicíne stáva realitou.